vo vreci, vieme, čo kupujeme. Máme možnosť si dať na ňu urobiť aj znalecký posudok, ktorý by teda identifikoval nejaké technické alebo kolaudačné závady. Zvyčajne aj v tom kolaudačnom protokole sa nachádzajú, ktoré je možno odstrániť. Ak to nie je možné a v prípade, že je možné získať ten byt, tú nehnuteľnosť len nejakým spôsobom, buď na zmluvu o dielo, alebo na nejakú zmluvu v budúcej zmluve, kde navyše ten developer žiada spolufinancovanie, tak v takom prípade odporúčam vrele hľadať nejaké zabezpečovacie mechanizmy, ako je napríklad čiastočné záložné právo na pozemok, na ktorom sa stavia, prípadne zmenku a tak ďalej, tých je viacej. A samozrejme, a to musím prizvukovať, referencie, získavať. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli, za to, že ste mnohým poradili. Vám, milí diváci, ďakujem za to, že ste nás opäť sledovali. Ak ste nestihli celú dnešnú reláciu, môžete to zajtra predpoludním napraviť, pretože na Dvojke budeme vysielať jej reprízu. Z Banskej Bystrice želáme ešte pekný zvyšok dňa a dovidenia. Mladí o mladých. Chceš byť slávna? Proste chcem hrať pre ľudí, ale spievať pre ľudí. 3 dokumenty. Prišli sme na tento svet preto, aby sme sa prejavili, aby sme tento svet obohatili. 3 príbehy. Sám som pretože sa rozchádzam s frajerkami. 3 pohľady na to, aké je to byť mladý, tu a teraz. Mladí o mladých. Dnes večer na Dvojke. Snaží sa zachytiť svet okolo nás. Problémy, ktoré nám ostatným unikajú. Idem cez dedinu, prejdem za roh, kráčam a v strede bola hranica. A dedina pokračovala ďalej. Úprimne, pravdivo a s medzinárodným ohlasom. Hosťom Anielov strážnych je dokumentarista Jaro Vojtek. V sobotu večer na Dvojke. Javisko zmenené na parket a storočie, ktoré sa ním premlelo. Vychutnajte si predstavenie, ktoré už viac ako 12 rokov naplňa sálu Slovenského národného divadla. Pretancujte sa našou históriou v tančiarni. Divadlo nás baví. V nedeľu o 20:00 na Dvojke. Ne, já to nechci, já se musím poradit nejdřív s manželem. Tady nejsme proti vám. My nabízíme výrobky, které vám můžou pomoct. Premiéra šokujúceho dokumentu Šmejdi v útorok o 20:20 na Jednotke. Príjemný podvečer, vítajte pri sledovaní správ z regiónov, dnes z košického štúdia. V Košiciach dnes ponúkalo prácu viac ako 40 zamestnávateľov z celého Slovenska. Topenie prvého snehu a dážď spôsobili, že viaceré turistické chodníky vo Vysokých Tatrách sú ťažko priechodné. Chovankyniam nápravno-výchovného zariadenia v Spišskom Hrhove premietli film Zázrak. Zahrali si v ňom samotné dievčatá z polepšovne. Viac ako 40 zamestnávateľov z celého Slovenska dnes ponúkalo prácu v Košiciach na 0. ročníku Sveta práce. Cestu k zamestnávateľom si našli počas dňa mladí ľudia, ale aj tí skôr narodení. Organizátorom, ktorí pripravovali Svet práce viac ako rok, nešlo o klasickú burzu práce, ale o interaktívnu ponuku, ktorá by ľudí zaujala. Máme zníženú kocku, máme množstvo prenosov, využívame všetky možné formy, aby sme ľudí zapojili do diania, aby to nebolo iba pasívne odovzdávanie životopisov a rozprávanie sa máte niečo. Firmy zamerané na ponuku voľných pracovných miest tvrdia, že práce je na Slovensku dostatok. Momentálne profesia eviduje viac ako 7,5 tisíc voľných pracovných miest na celom Slovensku. V Košickom kraji je to zhruba 540 pracovných miest. Od pomocných prác až po naozaj vyslovene IT špecialistov. Myslím si, že sú to zaujímavé spoločnosti, alebo teda pracovné agentúry. Myslím, že hovoria fundovanie. Teda mne osobne poskytli, takže ja som celkom príjemne prekvapená. Podľa odborníkov je správne určiť svoje zameranie a vybrať si tú správnu prácu. Môžeme otestovať intelektový potenciál toho človeka, teda inteligenciu, aký rozumie ten človek. Potom tam môžeme otestovať technické myslenie toho
človeka a jeho osobnosť. K tomu technickému mysleniu napríklad, keď mu vyjde nejaké dobré skóre, tak okamžite ho môžeme ponúknuť nejakú pracovnú pozíciu v nejakom technickom sektore. Na 89% vieme jasne určiť, hej, že teda ten človek má taký a taký intelektový potenciál. Svet práce môžete navštíviť aj zajtra. Zdeno Zubák, RTVS. Obyvateľom na Dolnom Šariši naháňajú strach vyschnuté aj 10-metrové ovocné stromy, ktoré lemujú štátnu cestu prvej triedy z Prešova do Košíc. Hrušky či čerešne podľa nich dávno nerodia, sú bez listov a správca ich mal vyťať minimálne pred 5 rokmi. Len na úseku Haniska-Ličartovce sme ich narátali takmer 20. Na kolíziu tu stačí málo. Už slabší vietor strhne konár, ten padne na auto a nešťastie je na svete. To by som ako nechcel zažiť, pretože tam je šanca malá, keď takýto konár padne do kabíny, koniec. Tunajší hovoria, že sú to už len pahýle. Spadnutý konár tu nie je problém nájsť. V lete dokonca padol na cestu celý strom čerešne. Miestni bijú na poplach. Ide zima, ťažký sneh na dutých konároch urobí svoje. To sú prestarlé stromy nabité olovom a inými produktami, takže nie sa o čom baví. To treba zrezať. Trebalo by to, bo sú nebezpečné. Už tu boli smrteľný úraz. Aj starostovia obcí, ktoré križuje štátna cesta, hovoria o nebezpečných stromoch. Sami ich vyrúbať nemôžu, lebo im nepatria. Súhlasné stanovisko na výrub by dali správcovi už dnes. Ako náhle ide o kataster obce Drianovská Nová Ves, potrebujú stanovisko obce. Ale sú to ovocné stromy a sú prestarlé, je treba ich vyrezať a na novo vysadiť nové mladé. Cesta patrí štátu, rovnako aj vyschnuté stromy. Slovenská správa ciest situáciu aktuálne preveruje. Je možné, že na ceste pribudnú aj špeciálne značky. Dáme osadiť značky, ktoré na tieto prekážky na ceste poukážu. Stromy bez života však lemujú aj regionálne úseky ciest. S ich výrubom regionálny správca začne v zime. Prax je taká, že počas dní, keď nemusia zasahovať sypače a radlice, teda počas slnečnej zimy, sa cestári venujú výrubom vyschnutých stromov. Diana Murziková, RTVS. Topenie prvého snehu a dážď vytvorili v doline nad Popradským plesom dvojitý prírodný fenomén. Nespútané vodopády, ale aj potoky vody, ktoré sa zlievajú priamo na turistický chodník. Turisti preto musia rátať s tým, že niektorými úsekmi suchou nohou neprejdú. Aj keď tohtoročné leto bolo aj v Tatrách mimoriadne suché, stačilo na jeseň zo pár dní dažďa a pod Žabými plesami to vytvorilo takúto nádheru. Na jednej strane nádherné vodopády, na strane druhej obrovské problémy. Ako prejsť cez chodník, ktorý je plne zaliaty vodou? To, čo vidíte, nie je Tatranský horský potok, ale značkovaný turistický chodník z Popradského na Žabie plesá. Z najvyšších polôch totiž v týchto dňoch steká voda z topiaceho sa prvého snehu a dažďa. Tento prírodný fenomén je schopný naplniť dolinu vodou za veľmi krátky čas. No, viete čo, teraz je to úplne mimoriadne, podľa mňa, tieto chodníky. Zatiaľ som takéto nevidela, že by to bolo až takto veľa vody. Dalo se to, máme dobré boty kožené, takže není problém. Jak je to na třeve kožené, dobré, v pohodě, není to tak hrozné. Chatár Viktor Beránek s úsmevom vyzval na návštevu doliny vodákov s kajakmi. By som teda vyzval nejakých kajakárov, ať udelajú už první prvosiezd ze Žabých ples smerem na Popradské pleso. Tá cesta je v dezolátním stavu. Tá by sa měla opraviť, preložiť, protože je to jedna stoka vody a když začne pršet, tak je to hrozné tam. Nad Žabými plesami je už chodník pomerne suchý. Mokré skaly sú zabezpečené sprístupňovacími železami. Všade okolo mňa stekajú potôčiky vody v prípade, že by primrzli. Tento úsek by bol bez reťazí a kovových krámlí mimoriadne nebezpečný alebo za určitých okolností úplne neschodný. Chodníky môžu byť cez deň veľmi mokré, v noci alebo z rána môžu byť zľadovatele. A taktiež v žlaboch, v severných dolinách sa nachádza vlastne sneh, ktorý pravdepodobne už ani nezlezie. Pre turistov teda aj na jeseň platí, že bez dokonalej prípravy sa môže výlet zmeniť na nepríjemný zážitok. Najdôležitejšia je dobrá výstroj, čiapka, rukavice a najmä náhradné oblečenie a obutie v ruksaku. Ivana Radkovská, RTVS. Ústavný súd v prvom polroku 2013 priznal v 102 prípadoch sťažovateľom primerané finančné zadozučinenie v celkovej výške 457 000 eur. Je to o 85 000 viac ako v rovnakom období minulého roka. Ústavný súd rozhodol o 5702 sťažnostiach fyzických a právnických osôb. Z celkovej sumy priznal za zbytočné prieťahy v súdnom konaní 99 sťažovateľom finančné zadozučinenie vo výške 449 000 eur. 3 sťažovateľom za porušenie práva na súdnu a inú právnu ochranu priznal 8 000 eur.
Najvyššie primerané finančné zadozučinenie, a to 86 000 eur, je sťažovateľom povinný uhradiť okresný súd Nové Zámky. Ďalším v poradí je okresný súd Žilina, ktorý má uhradiť 48 000 eur. Kňaza, ktorý je obvinený zo sexuálneho zneužívania, biskup odvolal, a to až do právoplatného rozhodnutia súdu. 47-ročný Pavol z okresu Zlaté Moravce je podozrivý zo zneužívania 11-ročného dievčaťa. Nitriansky biskup William Judák, pod ktorého spadá, vyhlásil, že vedenie diecézy chce prípad zodpovedne riešiť, a to podľa príslušných smerníc katolíckej cirkvi. Najvyšší trest pre klérika je prepustenie z klérického stavu. Toto už spadá pod kompetenciu Svätej stolice. V Tatranskom národnom parku žije viac ako 130 medveďov hnedých. Aj to zistila správa TANAPu, ktorá už viac ako 5 rokov používa fotopasce. Tie slúžia nielen na monitoring chráneného územia, ale pomáhajú aj pri zisťovaní početnosti populácie jednotlivých vzácnych druhov živočíchov. Vďaka fotopasciam sa podarilo po niekoľkých desiatkách rokov potvrdiť prítomnosť mačky divej v tomto území. Kamery nezriedka odhalia aj rôzne nelegálne praktiky v chránenom území. Seniori na považí sa čoraz viac učia komunikovať so svetom prostredníctvom počítačov. Aj preto im v trenčianskych domovoch dôchodcov vychádzajú v ústrety. Klientom zabezpečili bezplatné pripojenie na internet. Mnohí klienti domova dôchodcov v Trenčine sa ani počas produktívneho veku nestretli s prácou pri počítači. Na dôchodku im začal čas ubiehať pomaly. Riaditeľ sociálnych služieb preto neváhal. Oni dychtia po každom kontakte s rodinou a vedia byť za to veľmi vďační. My sme sa rozhodli zaviesť im tu Wi-Fi, to znamená bezplatný prístup na internet. Seniori si zadovážili notebooky a začali sa oboznamovať s neznámym zariadením. Mňa už nezastihli počítače. A tak, keď som odišla do dôchodku, tak som si stále hovorila, že ty zomreš ako blbec, ty nebudeš ani vedieť na počítači. Hoci boli začiatky ťažké a pani Tomajková adresovala notebooku aj pár hanlivých slov, teraz si prácu na ňom nevie vynachváliť. Ja špeciálne som ho aj kúpila kvôli chorvátskym pesničkám. Klasickú hudbu a lúštenie online krížoviek zase obľubuje pán Zrubec. Notebook využíva na komunikáciu s vnúčatami. Hoci sa už nevládze pohybovať, týmto spôsobom navštíví rodinu vo svete. Bratislavu, Prahu a Košice. Tí, ktorí to využívajú, tak sú veľmi spokojní, sú nadšení s tým, lebo tak je tu trošku tých záujmov menej. Hoci by mohli byť títo seniori právom na seba pyšní, mnohým sa nové technológie tak zapáčili, že chcú spoznať ďalšie. Skôr mi je ľúto, keď povie mi vnuk, že má iPad a ja sa pýtam, čo to je, babka, ty si zaostala. Pre veľký záujem Trenčianske senior centrum zriadi ešte tento týždeň klubovňu vybavenú stolnými počítačmi aj pre ostatných klientov. Trenčianska univerzita zase pripravuje pre seniorov kurz práce s tabletmi. Dominika Kusa, RTVS. V Spišskom Hrhove bolo včera rušno. Režisér Juraj Lehocký prišiel chovankyniam i personálu miestneho reedukačného centra premietnúť svoj nový film Zázrak. Zahrali si v ňom aj samotné dievčatá z centra. Film Zázrak sa odohráva za múrmi tejto polepšovne v Spišskom Hrhove. Jeho tvorcovia ho natáčali takmer 1 rok. Príbeh filmu je o dievčatách z neúplných rodín, ktoré majú 14-15 rokov a zažili viac ako väčšina dospelých ľudí. Záškoláctvo, úteky z domu, prostitúciu, drogy, život na ulici a osudové lásky. To všetko majú niektoré dievčatá za sebou, aj keď sú ešte deti. Ani si nevieš predstaviť, ako som šťastná, že ti volá. To akože keď niekoho zaujete, tak mu pomáhať. Filmári si za hlavnú hrdinku filmu vybrali iba 16-ročnú chovankyňu Elu z polepšovne v Hrhove. Mala veľký talent, dokázala pekne civilne hrať. My si ju vyskúšali vo vzťahu s profesionálnym hercom, v tomto prípade s Robom Rotom. A zistili sme, že im to funguje. A vieš, čo ešte chcem? Aby si navždy ostal so mnou. Čo s teba mám? Hlavná postava filmu Ela má dnes 19 rokov, žije v Čechách so svojou mamou a našla si prácu. Vo vedľajších úlohách si zahralo viacero chovankyň, ktoré sú dodnes v polepšovni. Po tvrdých dňoch točenia si film, v ktorom účinkovali, pozreli na plátne. Ešte som to v živote taký film nevidela. Také vážne to bolo skutočné, lebo viem, čo je to byť v reedukačnom centre a vážne to bolo strašne úžasné. Zosúladiť režim zariadenia s celkovým scenárom, čo bolo veľmi náročné, pretože v zariadení sa pohybovalo 25 cudzích ľudí. Samozrejme hrozilo tam
veľké riziko úteku. Dievčatá z Polepšovne majú slavnou hrdinkou filmu veľa spoločného. Tie úteky z domu a nepočúvanie rodičov. Cítim sa, ako keby môj život bol jeden film. Som nechodila do školy a išla som jeden deň preč a som sa vrátila až o týždeň, 2. Okrem zobrazenia každodenného života chovankyň v reedukačných centrách film ponúka aj posolstvo o tom, že aj s nevydareným životom sa oplatí popasovať a netreba hneď siahať po tých najjednoduchších riešeniach. Marie Balážová, RTVS. Tak a to už bola posledná informácia z dnešných správ z regiónov. Dovidenia opäť zajtra. Mladí o mladých. Chceš byť slávna? Proste chcem hrať pre ľudí, ale spievať pre ľudí. 3 dokumenty. Prišli sme na tento svet preto, aby sme sa prejavili, aby sme tento svet obohatili. 3 príbehy. Sám som pretože sa rozchádzam s frajerkami. 3 pohľady na to, aké je to byť mladý, tu a teraz. Mladí o mladých. Dnes večer na Dvojke. Tady máme dveře. Dovnitř už nemůžete. Přezeď se u nás nesmí a od dveří jsme ztratili klíč. Javisko zmenené na parket a storočie, ktoré sa ním premlelo. Vychutnajte si predstavenie, ktoré už viac ako 12 rokov naplňa sálu Slovenského národného divadla. Pretancujte sa našou históriou v tančiarni. Divadlo nás baví. V nedeľu o 20:00 na Dvojke. Očistený. Medzinárodný festival Divadelná Nitra 27. septembra až 2. októbra. Festivalové minúty z Divadelnej Nitry sledujte na Dvojke. Žijeme v tme. Potrebujeme, aby ste nás videli. Aj vďaka vám pomáha verejná zbierka Biela pastelka ľuďom, ktorí sa ocitli v neľahkej situácii a musia sa naučiť žiť bez raku. Podporte ich príspevkom v uliciach 25. septembra. SMS v hodnote 2 eurá na číslo 820 môžete poslať už teraz. Biela pastelka pomáha nevidiacim vrátiť sa do života. Ďakujeme.